Trenčianska elektrická železnica aj dnes ožila nostalgickými jazdami. Vláčiky na ceste sprevádzali aj hasičské autá. Elektrifikovaná úzkokoľajka bude mať o niekoľko dní 107 rokov. Pred 5 rokmi na nej štátne železnice zrušili dopravu a odvtedy sa o ňu starajú nadšenci. Michal Mikulík riadil Trenčiansko-Teplickú električku viac ako 40 rokov. Vozil predovšetkým kúpeľných hostí, no aj deti do škôl či ľudí do práce. Motorové vozne pozná ako svoje deti, no niekedy pri ich ovládaní volí ráznejší postup. Keď nechce ísť, kopneme, podložíme, priložíme a dojdeme. Jedna z troch historických električiek sa aktuálne opravuje. Konštruktéri nám ukázali jej podvozok. Aktuálne sa nachádzame pod karosériou, ktorá váži približne nejakých 15 tón. Môžete vidieť pôvodný rám, ktorý je vlastne od roku 1951. Málo kto vie, že električka je sústavou niekoľkých dopravných prostriedkov. Už sú v podstate po rekonštrukcii len 3 na svete v takom prevedení, ako vidíte. Je to vlastne taká stavebnica vlaku, električky mestskej, autobusu a trolejbusu. Brzdy má vlakové, takisto čelné svetlá sú z ruskej lokomotívy typu Sergej. Dnes išla svetofloriánska električka v sprievode hasičských veteránov. Záujem o jazdu bol veľký. Aj pre nás dospelých je toto úžasný zážitok. Veľa ľudí sa dívalo zvonku a dobre to bolo. Bolo to lepšie ako jazda autom? Hej, určite. Je to unikát to, že sa zachovalo. Jazdy historickou električkou finančne podporuje Trenčiansky samosprávny kraj, ako aj obec Trenčianska Teplá a oblastná organizácia cestovného ruchu Trenčianske Teplice. Okrem nostalgických jazd bude premávať aj počas letných víkendov. Dominika Kusa, RTVS.